Ahoj, Dobrý deň. poznáš Papinky? Asi nevidel som to. To je vlastne moja značka, vyrábame plnené čokolády na Slovensku a ja by som bola rada, keby si mi dal taste test na našu novinku. Je to Sherry Lady. It sounds good. Sounds good. OK. Máš rád čokoládu? Jasné, a mliečnú even more. Wow. Jaj. To je veľmi chutné. Mliečná čokoláda je veľmi, viete, dobrej kvality. Dobré spojenie chutí a s tým džemom a s brownie. Džem z bielej čokolády. Áno, áno. Takže keby si to objednáš a kúpil by si to, tak by si bol šťastný a spokojný? Áno, jasné, rád by som to dostal ako darček ešte. A keby som chcel to kúpiť niekomu ako darček alebo čo, kde by som mohol? Môžeš si naše čokolády objednať na papinky.sk a ponovom si vieš kúpiť aj v Bratislave v Starom meste čokolády nedaleko McDonaldu v Pirate Candy Shope. Tam nájdeš naše čokolády v rovnakej cene ako na e-shope. Tak ja ti teda ďakujem za hodnotenie, čokoládu si užij a snáď sa ešte niekedy uvidíme. Ďakujem pekne. Ahoj, pekný deň. Pekný deň.